Jak starý jsme se bavili dneska s chlapama. Jaký si myslíš, že je nejhezčí streamer CZSK? Ale musí to byť aj akýby známy, alebo zo všetkých streamerov? To je jedno, streamer CZSK. To je jedno. My sme škaredí všetci, som zistil. Tak má takú najväčšiu charizmu, by som povedal. Že zo všetkých ľudí je aj vypracovaný. Ale všeobecne by som povedal celkovo, že my streamery nevynikáme keby úplne, že vzhľadom až tak. Vypni X-ray. Tyko... Čo ti jebe? Ja som sa dostral, ty priebaný kokot. Getting over it, ale 3D. 3D? A ti hovorím, že no proste taká, keby nie z boku, ale chápeš, z tretej osoby. Nesmú dať jídlo. Ukáž, počkaj. No, a z tretej osoby a ti hovorím, že som zacítil, keby hoblujem stolík. Keby som hore-dole chodil, tak ti hovorím, že keby mám aj ja hoblovačku, tak... Ale počkaj, mne to ukazuje, a to sa už dá kúpiť? Dá, 5 € to stojí, či 7 €. A bolo to ťažké, či v pohode? Nie, bolo to ťažké. To si prešiel už? Nie. V polovici som bol. Ale to si mal dať jak ja, že si mal sadnúť do krabice. No jasné. No inak to som mohol. Som mal tú krabicu od Hermanky, kamo. Tam by som sa vošiel. A ty si ten only, či getting over it to bolo? Nie, to... v súde. Som mal v súde a ti hovorím, že si rozjebalo mi nohy. Kámo, v tom sedieť a ja by som tam zasekol, ty kokot. Však ale to bolo vežiak, že ja som to povedal len tak, že keď raz budem mať 1000 followerov, tak dám getting over it v súde. A jak to počul Svizo, tak mi každý deň dával hosta so 700 ľuďmi. A mi hovoril, že nech mi dajú follow, nech mám čo najskôr 1000. A asi za týždeň som hitol 1000 followerov a som to musel dať. Tak som išiel sme s otcom kúpiť do Hornbachu proste súd, normálne taký ten najväčší, aký je, neviem koľko litrový, a proste v tom som hral getting over it. Taký zelený, nie? A to bolo, počúvaj, no ale to ešte, to ešte jedna vec je. To ja som mal vtedy, že bolo normálne 30 stupňov vonku a nemal som klimu. Ty pičo. A v tom súde som hral. Ty pičo, to bolo normálne, ale zároveň, keby to bol dobrý move, lebo proste strašne veľa ľudí, keby si povedal, že čo to je za dementa, že čo tam robí, vieš? Jasné, určite. Tak to málo proste, chápeš, kto to hral v onom súde. Videl si formulku v McLarenu? McLarenu, hej, ale že vraj tá sa nezmenila skoro vôbec. Nie, vôbec. Ale Ferrari je najkrajšia formula, change my mind, kamo. Tá farba. No práve ja som hater toho bielej. Je tie biele, hej, ale tá farba. Ale akože pekné, jo. Tmavšia farba mi sedí tam. Tá tmavá farba mi sedí, ale jasné, to HP im muselo zaplatiť také bomby, aby neboli na červenej, ale na bielej. No, to som ja vravel včera, no. Že peniaze museli dať strašne. Lebo to nejdelo no to, že tam je HP ako na formule. Oni sú na najdrahšom spote za prvé a za druhé, oni by ich dali podľa mňa klasicky na červenú, vieš, aby to proste, ale oni si povedali, že chcú byť výrazní, tak ich dali na biele pozadie. No HPčko keby nesedí s tou červenou veľmi. Oni majú proste tú team color bielu s modrou. HP je ich najväčší sponzor, takže... Tak ale mohla tá biela byť napríklad len v kružku, vieš, a na tom HP, že proste menšie. A nie hen také ty kokot. Ale majú aj krídlo, aj predné, aj zadné majú biele, takže podľa mňa tam sa sypali peniaze ako kokot. No ale ja nechápem, skade HP má toľko peňazí tá firma, čo? Čak oni... Ja som sa včera pýtal, že čo robia, že tlačiarne a proste notebooky. No, tak tlačiarne ešte chápem, ale notebooky, ty piče, však kto si kúpi HP notebook, však ty kokot. Všetky notebooky sú lepšie, ak HP mi príde. Laptop, computers, desktop, printers, ink a toner. No firmy, no jedine, že firmy proste to nakupujú. Kancelárie. Ja som mal tiež HP kompy kupoval. Kamo HP kompy, ale to napríklad aj to boli všade na stredných, aj takto na informatike, proste HP kompy boli. No mne to práve že príde, že všetky tie korporátne firmy, ktoré majú Z-ov proste, ešte z takých... Tak na HPčka kupujú. Takže kupujú HPčka ešte, vieš. HP má aj Omen, aj Alienware. Aha, tak to je voľaký tak to je proste pod firmy, ale tak aj tak najviac love idú podľa mňa z HPčka samotného, vieš. Tak keď normálne pozráš tieto... Tak HP je obrovský, ne? Tlačiarne... No tlačiarne musia bomby zarábať podľa mňa, lebo... No jasné, však to stojí dvojka tlačiarne taká riadna kancelárie. No tak taká obrovská tlačiareň, ty kokot. No, taká obrovská. No ale počkej, ale oni predávajú aj tie barvy do toho a pičoviny, víš co? No áno, všetko. Servisy a tak. Viac? Viac jak dvojku? To je v piči, no tak už chápem. Oni majú strašný peníze z toho, kamo, to je masakr. Teraz keď sú kancelária a všetko, vieš, tak to je 8000 stojí toner. Dobre, no. Euro? No, 8 eur, to je koľko? Tak ale záleží, aká tlač... 200 000 korún. No, ale to dobre, to je to také tlačiareň, že ti normálne to musí, vieš, ako fungovať tá tlačiareň. Dvojmetrová. Ja som mal takú, že... No, jasné. Takú som mal ja, ty kokot, za tonu iba som tam dal a sa sekal papier furt. No to si píš a projekt do školy si musel vytisnúť kamaráda referátos a čaká sa tam 15 ľudí.
No jasné. A potom vyjebalo error a nevedel si, že čo tam je, vieš? Aký error. Potom vyšlo polovica bez farby, polovica čierna. No jasně, no. Nejhorší bylo, kámo, ty jsi to dal jako, že tisk a on to netisklo. A ty si no. Co je? Nič, to byl nejhorší věc. Najlepšie bolo, že si to dal a iba prešiel papier a nič nevytlačilo, iba ho naspäť vyplulo. Ty pičo. Ježiš, tlačiarne, ty kokot, co je v piči. No. Ale halus, že vlastne tlačiarne tak skoro nevymrú, vieš, že to je taká vec, čo ešte podľa mňa dlhé roky bude potrebná. No, asi jo, no. Podľa mňa hej, kamo, lebo proste... Ale digitalizuje sa hodně už aj byrokracie, kamo. Áno, ale... Ale ja keby, dobre, ale digitalizovať bude sa, ale podľa mňa zálohy sa budú vždy robiť aj na papieri, vieš, že pre istotu, dôležité dokumenty a tak, lebo ja si myslím, že vieš, ak čo sa stane, jak u nás kataster, že no je hackli a hotovo, tak sa u nás digitalizuje na Slovensku. Že teraz si chceš pozrieť, ja vlastne neviem, či už vlastní môj byt, aby si vedel názor. Že tam mohol prísť... v Nemecku, poslouchej, protože v Nemecku jedou faxy furt, že tam jede ve veľkým, v Nemecku faxy normálne. Môže byť, že nám hackli kataster a mohli prepísať môj byt kľudne na seba. Ja neviem, či ho mám. To je ale magořenec, kamo. To halus, víš, že je taková jakoby velká věc, jako se identifikuje jako papírkem takovým, že to je hustý docela. Papír čo? No, že ten tvůj když tam je v katastru někde na papírku, že ty vlastníš ten byt, že to je jako halus, že je taková velká věc, že je jako na papírku prostě. Je tak to myslíš, že vlastně dôkaz mám iba to, že prostě to je... No, jasné. Ano. Tak jako čo by si chcel, aby prišli erby dávať do tých bytov, alebo... No jak to inak spravíš? Aj pozemky, jaké by v minulosti tam prostě musel si mať papier. Gildy a normálně tam svůj emblem by si tam dal. Musíš mať list vlastníctva o toho, no. Máš na stanoví smlouvu, a však ale on to myslel, že to je na papíri. Erby bol po piči. Není to jenom na papíru, ale v jejich interních systémech, bro? No to jo, tak. No jo, ale on to viem, EMP, kamo, a ze slunce, kamaráde, zářezení jedno, to se vymaže. Papírek zašucháš a... Skôr to myslel tak, že keby nevieš ukázať nikomu, že keby máš byt, vieš, že jak proste telefon, podľa mňa, že nemáš žiadny nejakú mincu, že si vlastník bytu, nič čo nosíš keby so sebou. Čo sa ide? Multupupupu píšpa. Ale byla by bomba, kamo, kdyby si měl prostě nějakou gildu, nebo jako svůj klan, jako rodinný, měli byste mít své logo, na celém světě jenom jedno, a tak si vím, že byste mě projížděl, třeba bys projížděl, kamo, v nějaký lokaci a všechny ty byty by měly jeden erb a ty víš, že by to vlastnila gilda žužmanů, nějaká rodina. No. Chápeš? Víš, jak to myslím? Já vím. Rozumím, to by byl úlet jako kot. Bys věděl, že jak tam všechno vlastní polovinu města jeden týpek, prostě jedna rodina. Vlajky, kámo. Ale ja by som si chcel zrobiť erb, kámo. To musí byť popiči, vieš? No, musí byť šik. Že proste normálne nejaký typek, čo vytvára erby a logo a tak. Že to spraví, aby som si ma zavesil za seba, kamo. This is my herb. Však tam máš neon za 500 €, ty jebli. No to není herb, my som chcel aj kovový. No, ale něco víš, že by to mělo fakt jako deep meaning. Jak tady jsme se bavili dneska s chlapama. Jaký si myslíš, že je nejhezčí streamer CZSK? Ale musí to byť aj akýby známy, alebo zo všetkých streamerov? To je jedno, streamer CZSK. To je jedno. My sme škaredí všetci, som zistil. Rozmýšľam, strašne rozmýšľam. Nechte hovořit, ja sa nepočítam. Tak to je jasné. No, Artix je blízko, len on je proste hobbit. Ale akože Artix je celkom akože v pohode typek, vyzerajúci. Devi, len on už je tiež... Psychodes! Len on už je starší, no, jak my. No a cože je starý? Tak Rez má takú najväčšiu charizmu, by som povedal. Nás takým si restrálne. Že zo všetkých ľudí je aj vypracovaný. Už má aj vlasy, síce proste nastrelené, ale ako to sa ráta. A cože nastrelené? Dí do piči! Však nič, ja budem tam mať taký. Smrde. Ale tak podľa mňa je stále väčšie plus, keď máš svoje, vieš. Donato, OK, len on je taký, on akože v tvári Donato je akože dosť pekný, len on je taký suchtar, no. Jak ja. Ešte možno viac. To je akože suchý? No, on je chudý, strašne. Je tak. Ja neviem, to je ťažko posúdiť, kamo. Aj ZD dvarf, kamo. Buď za mňa buď Donato, alebo... Kusil som tvoj joke, kamo, chápeš? Chápem, ale jemu to príde klip. Necítil som sa dobře, Jemu príde klip len, jak si to povedal, nie? Že odkiaľ to máš. No, ešte no. Donato alebo Rest. Ale všeobecne by som povedal celkovo, že my streamery nevynikáme keby úplne, že vzhľadom až tak. Preto sme streamery. Je to tak, že kdybys vynikal vzhľadom, tak chceš vole model. Ne, akože nemusíš byť model, ale skôr ako hráme na tú druhú strunu, vieš. Co je druhá struna? Charakter, charizma, humor. Založ si rapovou crew a že sa bude volať, že druhá struna. No, to môžem. Streamerka? Neviem, nech Mikan povie. To taky kluci řešili, ale víc sme řešili teda ty chlapy. Tak to je jasné, lebo to je proste... Tam je to viac vyrovnané, si myslím. Kamo, tier list streamerov, ale vzhľadovo. Ty pičo. Ale to je, kamo, to bys urazil strašne moc lidí, ale no, to je jasné, to je jasné. To nemôžeš vidieť. Hlavne teba, kamo, čo by si bol v F-ku. Ja?
Ja to myslel joke. Mrtko jedna. Som povedal, že hlavne teba, čo by si bol v F-ku. Ale to bol joke samozrejme, by som ťa dal do C-čka. Nie, a ty si práve vysoký, dobre, máš nadmerne síce, máš husté vlasy, trošku máš predĺženú tvár, to je pravda, ale zase... To mám, no. Mě táhli kleštěma totiž, vole, no. Som malej. Pojď, train station. Ale zase máš taký, keby nemáš toľko, keby trigger veci na sebe, že čo vadí, vieš, keď niekomu odstávajú uši, alebo keď je niekto plešatý. Nebo poloplešatý. No. To sa taky stává často. Tuti. To je možná ešte horší, kamo. Že keď si plešatý, tak už máš hotovo proste, to je... Ale keď si polo, tak seš furt tak akože... No nie, že nevieš čo s tým. Kamo, čo teraz do piči? Suduješ nejaké encyklopédie na quiz battle a nebereš nejaký... Ja nebudem čítovať, kamo. To je... Ja idem pure nature. A takú knižku si budem přečíst, vole. Jebe ti, ja som za celý život prečítal možno Malého princa. Aj to do polky. To já taky. Já jsem ho přijal celýho, vole. No možno celýho, ne? Prince, no. To taky. Proto jsem došel tu knížku, jsem myslel, že to pomůže nebo něco, vole. Nepomohlo. Ale to je ako, že ja to neberem ako flex, ja to berem ako veľké minus. Ja by som rád čítal, ale ja by som chcel, aby som čítal tak, jak Ondra v Kingdoms Come, že proste na to kliknem a prejde čas a hotovo. Tak by som chcel, aby som čítal. Tak jo, nebo jak v Matrixu, si ti napojí na hlavu a aby si tam jakoby nacucnul ty informace z toho. No to je super schopnosť, čo by som možno chcel, kamo. Že by si vedel prečítať všetky knihy sveta za mesiac, dajme tomu. Vieš, že... Ďalšia. A potom, aby si začalo byť krvácať z nose, by si dostal proste mŕtvicu hneď. To je potom hlavu, jak tej Dominik do píče. Potom ty máš väčšiu hlavu, jak ja, aj Nesta má väčšiu hlavu, jak ja. No ja si to myslím. Dobre, ty si proste väčší človek všeobecne, chápeš? Ty si jak z inej planety. Na rozměry, ale ty máš jakoby, víš co, já mám jako protáhlejší, ale ta tvoje hlava jde jako do šířky a nahoru. Ne, ty si ma nevidel hlavne, Irole, to porovnáme hlavy a uvidíš, že máš väčšiu. Pero sa s ním taky neporovnávaj, ale... Tak on si to porovnáva s... Ty prohral Miken. Miken ne, ja by som prohral. Já bych prohrál. By ste hlavne hráli oba dva úplně jinou hru, jako, si myslím. No právě. Starý už je jakoby v jiný kategorii. Pičovina. Starý má svoji ligu. Jaký to je starý tenhle mým, užíváš si ho? Vieš čo, akože nevadí mi, není to... divný. Není to divný, len je to nepravdivé úplne. Ale zase nemám s tým komu škodí, takže pohoda. No, na rybačke som měl jiný názor.